Tak tu už sme celá partia, začnem mnou. Ja som teda najnižší, 173 cm, mám zhruba 75 kg, nosím bežne M-ko, na sebe mám M-ko, sedí mi naozaj veľmi, veľmi dobre. Ten strih je dosť krátky, je taký vlastne kratší do pása, tak to môžete vidieť. Takže mám na sebe veľkosť L, mám tých 182,3 výšku a nejakých aktuálne 92 kg. Môžem povedať, že mi sedí dobre. Že by mi tam vošla aj nejaká tenšia plisovka bez problémov. Ja tam mám Alfu momentálne, teda takú základnú plisovku. Roman tam má iba krátke tričko však. Ja mám veľkosť XL, bežne takisto nosím veľkosť XL a výška 1,87 m, hmotnosť 95 m. Uh-huh. Takisto si podobliekam pod túto Alfu gridovanú a perfektne by sedí. OK, čiže také kratšie strihy pre všetkých. Na všetkých to sedí zhruba rovnako, hej, veľkosť M, L a XL.